kopy a ideme na polo. Beh Lúžankami je najstarším bežeckým závodom na Južnej Morave. Závodu sa zúčastnil aj Pavel Pospíšil, ktorý si tieto preteky chcel vyskúšať. Ve svém voľném čase sa venuje predovšetkým tanci a aktuálne párovej akrobácii. S biehom skúsenosti nemám, byl som na niekoľka závodech, naposledy na Třebíčském půlmaratonu, byl som i na Spartan Race, na Bístovi. Takže toto je pro mě odpočinkovější závod, ale určitě se na ní těším, je krásné počasí. Tento závod sa beží v 12 kategóriách, pričom sa behu môžu zúčastniť aj deti či ľudia s handicapom. Tohto závodu sa tak mohol zúčastniť aj Jan Hegr, ktorý je nevidiaci. Ostatne pokaždý, když jdu běhat, tak obyčejně s někým, protože ten park je plný lidí a překážek a tak běhám vždycky s kamarádama. Úžanecký beh patrí k významným športovým tradíciám a koná sa už od roku 1946. Založili ho atléti Sokola Brno, ktorý nadväzuje na sokolskú tradíciu brnenských vytrvalcov. Moje první účasť byla vlastne spôsobená mou matkou, pretože to byla vášnivá sokolka a pripravovala sa na první všesokolský sled po první světové válce. Na tohtoročnom 74. ročníku behu Lúžankami sa zúčastnilo presne 578 súťažiacich. Víťaz dostane pohár a finančnú odmenu vo výške 3000 korún. Muži bežali závod dlhý skoro 8 kilometrov. Výhercom sa stal Lukáš Olejníček, ktorý tento beh zabehol za neuveriteľných 24 minút. Pre Stisk TV Natália Ložková a Denisa Katraničová.